Ahojte, chcel by som vás pozvať na jeden z najkrajších a najzaujímavejších zájazdov z našej ponuky a to je zájazd na Sulawesi a Togianske ostrovy, ktorý sa bude konať od 2. oktobra a ktorý budem sprevádzať ja osobne. Zájazd začíname v indonézskom Makassare, v najväčšom meste Sulawesi, druhom najväčšom meste Indonézie. Prvý dotyk indonéskej kultúry, pripijeme si prvýkrát indonéskym pivom, ochutnáme fantastickú indonéskú kuchyňu a pokračujeme hneď na stredné Sulawesi do oblasti Tanah Toraja. Tanah Toraja je kultúrne jeden z podľa mňa najexotickejších, najzaujímavejších kútov planéty. Magické a zaujímavé pohrebné rituály, kresťanstvo, ktoré proste je naozaj veľmi vzdialené od toho, ako my vidíme kresťanstvo. Uvidíme, aké kompromisy museli robiť tí misionári, aby dokázali vlastne týmto animistickým kmeňom ponúknuť kresťanstvo a aby ho považovali za atraktívne. Tam sa pôjdeme prejsť aj do prírody a uvidíme naozaj tie najkrajšie ryžové terasovité políčka Indonézie. Naozaj ľudia poznajú takéto políčka z Bali, ale to, čo uvidíte na Sulawesi, to vám naozaj vyrazí dých. Odtiaľ pokračujeme na Togianske ostrovy, čo je pre mňa osobne jedno z najčarovenejších miest našej planéty. Naozaj veľmi malebné ostrovy, nádherné pláže, stále aktívne sopky. Navštívime kmene miestnych cigáňov, ktorí sa volajú Badžej. Budeme každý deň chodiť na nádherné ponory, či už na šnorchlovanie alebo na potápanie. A ten podmorský život, ktorý tam uvidíte, ten je naozaj neporovnateľný s ničím iným, čo ste možno niekde inde videli. Budeme večer pozorovať plankton svetelkujúci a budeme mať teda tisíce hviezd nielen nad hlavou, ale aj pod sebou. Napriek tomu, že sa jedná o veľmi exotické ostrovy, ďaleko od civilizácie, máme tam veľmi pekné a kvalitné ubytovanie, sú to také potápacké rezorty a je tam naozaj fantastická strava. Keby ste sa pýtali, že prečo tam ísť práve so mnou, no tak ja v Indonézii žijem väčšinu času, posledných 20 rokov, plynule rozprávam indonéskym jazykom a Indonézia je naozaj pre mňa takým druhým domovom. Na tento zájazd som sa rozhodol zobrať naozaj len veľmi malú skupinu ľudí, a preto vám odporúčam ísť na našu webovú stránku, vyhľadať si tam zájazd Sulawesi a Togiany a prihlásiť sa čo najskôr.